Čau, tu Patrik, vítam ťa pri ďalšom videu. Nachádzame sa v Podgorici v Čiernej hore, čiže v Montenegru. Čaká nás tu polovičný Ironman. Konečne po 15 hodinách cesty sme tu. Cesta bola dlhá, 1000 km sme išli celkom fajn ešte po diaľniciach a potom vlastne sa to zmenilo na také strečno, kde sme išli 300 km asi 7 hodín podľa mňa. Stali sme minimálne, ale sme tu, že ideme sa ubytovať a čaká nás tu polovičný Ironman, čiže zajtra rozjazdiť a tak, čiže sleduj to. Ubytovaní, prepašovali sme bicykle na izbu, čiže to je fajn. Ideme sa najesť a na nákup do potravín, čiže to je celý dnešný plán. Sme na večeri. Chalani si dali šnicel, my sme si dali burger a prišla nám asi, neviem, nejaký mačko pesto to je, alebo čo to je. Keď som videl burger, to psova mačie. Toto je žemla na burger, keby ste chceli vedieť. Uči jednej hore. Hlavne ideme na raňanky, je nejakých 3:45. S Mírkom sme sa krásne vyspali. Znova máme takú krásnu izbu, ktorá je do takého baru. A hrala hudbička. Tie vychytávky izby vám ukážeme. Preto máme asi aj veci vonku, aby tu bol bordel, že musíte zapnúť celé jadro, aby ste to otvorili. Precízne. Precízna čiernohorská robota. Našli sme tam fakt také šmakosinky, čiže ideme za chalármi, raňajky a dohodnúť plán, aký je ďalší. Aktuálne sa nachádzame v mieste štartu. Tuto budeme plávať v tomto nádhernom jazere. Tuto vyzerá také maličké depo. Aktuálne máme na pláne krátke rozjazdenie, len čisto zobudiť nohy po tej ceste a prevetrať ich trošku v tom polairomenskom tempe. Ideme sa tuto na tejto nádhernej ceste rozjazdiť. Trať vyzerá veľmi rýchla. Vyzerá to, že čistá rovina, dobrý asfalt. A k trati ešte asi si povieme potom na briefingu, keď bude niečo, ale tá príroda tu je neskutočná. Čiže ideme sa rozjazdiť a ukážeme vám, jak to tu vyzerá. Je to tu fakt prekrásne, tá cesta stala za to. Za sebou rozjazdenie, a kde sme bojovali o život. Plán bol ísť pol hodina, ale išli sme 20 minút a som rád, že žijem. Ale Mirovi to chutilo. Bude to rýchle, ale tu samé kamiony a neviem, čo tu je všetko, ty kokos. Hrozné. Ale trať je pekná. Dúfam, že to bude uzavreté. Ideme na to ešte behať. Toto bude veľká sranda. Minima maximum sme vyťažili. Ale dobre to bude aj to. Ideme niečo pofotiť a najesť sa. A nič také mi nemusí hrať, že nedaj svojho oka. Ako? Nedaj svojho oka.
Aktuálne sme my už dotrénovali a tu typek na ceste v podstate rozbitý s časovkou. Ešte raz sme išli preč. Nejaký pretekár, vyzerá to celkom na profi a vyvalený, pekne. Ešte sme to chalani zabalili. Ide po svojej jazde. Jedine šťastie, že to je zajtra uzatvorené. Lebo toto tu je... Anarchia. Anarchia. Dobre, sme zaregistrovaní. Nastal tu taký problém, že Mira dali dopro aj so mňou, aj mňa. A mne by to ani nevadilo, ale Filip nás našťastie prehodil, čiže fajn. Čo je super na týchto pretekoch, že sme dostali za pár šupiek takýto pekný bagel. Čiže stalo to ani nie 200 eur a dostali sme vlastne číslo, všetko, ponožky. Fľaška tam je a podľa mňa ešte aj tričko. No, čiže, ako hovorí Miro, že nemusíte ani štartovať a máte všetko, čiže super. Ako táto lepka z môjho trička. Ale nie. Konečne zajtra preteky. Chystáme to. Je tu milión čísel. Čiže kto sa v tom nevyzná, tak toto je vždy na bike. Toto sú, tri čísla sú, a toto sú čísla vlastne na, ježi, jak sa to volá, na vreca a na prilbu. Čiže keď pôjdete na preteky, tak viete, čo s tým. A ako zajtra plánujem ísť, tak sú to prvé preteky vlastne sezóny a berem to skôr stále ako prípravu, ale už som konečne rád, že to vypustíme a isto tam idem poriadne zabojovať. Uvidím, že na čo to vydá, ale idem sa fakt, že ponaháňať so svojím tieňom, ako som písal aktuálne na Instagram, a spraviť z toho dosť kvalitný pretek. Nepretekám pre zabavu, pretekám kvôli výsledkom, tak hádam. Takže hádam to bude podľa mojich predstav. Hlavný cieľ je, mám nejaké zóny a vaty, ktoré chcem ísť, ale hlavný cieľ je
podstate si siahnuť znova na nejaké dno a vyskúšať trošku posunúť znova svoje hranice. Uvidíme, kde to nakoniec bude. Cieľ je ísť isto pod 4-10, ale verím, že to bude oveľa, oveľa menej, ak bude všetko v poriadku, ak má. A spomínal som vám, že ešte niečo ohľadom enzymov, prečo ich máme. Tak enzymy, to nám porazdili chalani z Nerovsu, hlavne Tomáš Jurkovič. Vždy sme mali na pretekoch nejako 10-11 km krče v Branici. A toto by malo tomu pomôcť uvoľniť. Testovali sme to v Chorvátsku, tam to pomohlo, tak verím, že to pomôže aj teraz. Večer ideme ešte na briefing, expo a pasta partia. Zajtra je race day, konečne. Inak milujem na tomto dni, že konečne máte taký pokoj, nič nerobíte, ale niete a potrebujete čo najviac jesť. I am part of the organizing committee of Phoenix No Limit Triathlon. Ako sa cítiš číslom 1? Fantasticky. Všetci profíci, ako profi. Podaj by. Číslo 1, ide z neho strach. Veľký respekt. Všetci profíci sa na teba pýtajú. No. Neznámy človek, tyjo, máme fakt z neho strach. Ako fakt veľký práve. Česi v Podgorici. Ideme na večeru zadarmo, čiže veľa cestovín. Potrebujeme doplniť sacharidy na zítřek. A kde na co jezdiť? Ale už to je na stole. Toto vyzerá na pastu na úrovni. Celkom. Pivo tu chýba. Sme na pasta party, akurát sme dojedli, ja som mal len dva taniere. Tuto Pavel dáva tretí tanier, druhý, tretí. Profici dávajú tri taniere, aj druhý Pavel dal tri taniere. Takže dáme niečo sladké a ideme spať, ráno sa vidíme na štarte. Zohnali sme kameramanku na zajtra, takže budú možno nejaké zábery s pretekov, tak teším sa. Daj nejakú radu amatérom na rýchle depo. A začne vám to jezdiť. To čo máš toto? Camelback. A to na čo? Podres. Aero. A prečo? Na chladenie? Na hydratácii, pretože mám vlastne jeden bidón vlastne. No. Aero. Zadu je to na hovno. A na žítkach to nedám. Tak vlastne mám vlastne 2 litry tekutiny na hrudníku. Si ako dáš? A ty máš ako kombinézu. No. Krátko. A to budeš mať jak Ditlev. No práve, a Ditleva to je. A aj teraz to Lukáš Kočáš skúšal. No však ty už si o tom psali s Lukášem, nás to napadlo na Lanzarote na soustredení. A to není hlúpost. To není hlúpost, tyjo. Teďka to budú viac všichni, tyjo.
pecu, zlota, Maďarska. Can't for my wins, I need my ends. This life is real, if they pretend. Came off the bench, I get it in. I get it in, I get it in. Can't for my wins, I need my ends. This life is real, can't play pretend. Came off the bench, I get it in. I get it in, I get it in. On my job, I get it done, but you should know that. Shine like a sun, a 101, you should know that. I get the front and in the back, you should know that. No need to stun, it's never cap, you should know that. All I know, 10 toes, never fold. Bankroll, on the go. Ice wall. Can't for my wins, I need my hands. This life is real, if they pretend. Came on the bench, I get it in. Three colors, huh? Second place, Patrick Kolesa. This life is real, can't play pretend. Came on the bench, I get it in. I get it in, I get it in. I miss my baby, so I hit them on the FaceTime. I need it all for them, so no, I cannot waste time. Facing these oceans, feel the water on my waistline. We trust the process in my only. Tak s dnešním výkonem jsem spokojený. Z vody jsem vybíhal na 7. místě, nicméně jsem měl velmi silný mindset a díky stabilnímu výkonu na kole jsem se postupně propracoval až na 3. místo. Nikdo nebyl schopný akceptovat mé tempo na kole a s následným během jsem bojoval o udržení pozice. Věděl jsem, že jsem nebyl schopný ani po druhém kole stáhnout náskok od vedoucích, tudíž jsem doběhl 3. a je to zatím můj nejlepší výsledek v čase 3.45. Kolko si běžal? Běžel jsem 1.17 a na kole jsem jel 1.59.05, což je po 2 hodiny cyklistika víceméně solo výkon. Což je jako fenomenální. To byl Pavel Wolf. Wolf, ne? Pavel Wolf. A skončil dneska na 3. mieste, čiže super. A s chalanmi si to zhodnotíme potom. Čaute, som Filip a dnes sme dokončili polovičný triatlon v Montenegre. Môj čas, personal best, je 4.38.13. 10 minút lepšie než minulý rok, takže veľká spokojnosť. Ahojte, môj čas na Montenegru na polovičnom Ironmane bol 4.28.25, takže to je zlepšenie o nejakých 10 minút. Takže spokojnosť. Tretí v kategórii. Siedmi celkov. Tak volám sa Jano a v tejto chvíli som si splnil svoj sen a svoj osobák som si zlepšil o 45 minút. Čas? Čas 4.45. A ja som Patrik a na 80. prvom kilometri som pichol disk. Ale nakoniec z prvého miesta som padol na nejaké piaté a potom som dopadol, že druhý v kategórii a tretí celkovo, čiže aspoň nejaká malá napasť. A aj keď je niekedy ideálny deň, tak sa niečo dokafe na tom triatlone a to je na tom pekné. Takže toto bolo naše Montenegro, sme radi, že sme tu stretli aj Čechov. Ideme si dať pivo a ráno o 4. testujeme 13 hodín domov, čiže ďakujeme, že ste to sledovali až do konca a vidíme sa v Šamoríne na ďalších pretekoch. Čaute.